Nachádzam sa vo vzdelávacom ekocentre, čo je srdcom Lazov Zaježova. Pri oprave domu boli použité prírodné materiály, ako napríklad slamené balíky či hlinené omietky. Elektrina sa vyrába pomocou solárnych panelov a voda sa ohrieva slnkom alebo drevom. V okolí budovy je náučná záhrada. Aké napríklad také akcie tu robíte? Sú to všelijaké akcie, je to obsadené tak 250 dní v roku. A napríklad teraz sú tu dve akcie naraz. Vyrábajú tu šamanské bubny a súčasne ďalšia skupina ľudí tu meditujú. Meditujúcich sme nechceli vyrušovať, ale na výrobu šamanských bubnov sme sa mohli pozrieť. A čo tu robíte? My tu vyrábáme šamanské bubny. Zatím jsme v téhle fázi, ještě to nemáme hotové, ještě se to bude dovyplítat a zítra ještě budeme vyrábět takovouhle paličku. Asi takhle, tohle je buben, který už jsem já vyráběl, který je suchý. Zaujímali nás aj názory účastníkov na pobyt v Zaježovej. Skvelo, som tu prvýkrát a veľmi príjemne som prekvapený. Dúfam, že aj ten bubon mi vyjde a bude fungovať. Je to prekrásne prostredie, počasie vyšlo, slnečno bolo. Krásne, príjemne a útulne a to je veľmi zlatý ľudia. A tie čorenky sú zlaté. Tu v centre chránime prírodu aj tak, že varíme ekologicky. Takže tu sú všetky jedlá vegetariánske. Ideme sa pozrieť ako. Čo tu varíte? No, tu sú také gulky v paradajkovej omáčke, niečo ako plnená paprika, ale vegetariánska. A ešte vidím, že tu máte takú nezvyčajnú peč, že? No, to je úplne klasická pec na drevo. Vzdelávacie centrum rád navštevuje aj Laco Ďurkovič. Teraz do Zaježovej prišiel, aby nám pomohol s výrobou tejto reportáže. Čo ty na to? Som veľmi rád, že som na ekocentre Zaježova a že som tu s mladými youtubermi Z zo Zaježky a že tento šotík, ktorý pripravujú, je o tomto krásnom centre a o tom, ako sa tu žije a že sa tu nežije len tak, jak pred 2000 rokmi alebo 500 rokmi, ale že ovládate moderné technológie a máte radi prírodu, ale aj pokrok. Vzdelávacie centrum je veľmi obľúbené, takže sa navštevuje po celý rok. Saša Sofia Banásová, youtuberi Z. Nachádzam sa v ekocentre Zaježova. Je to srdce celej Zaježovej a... Dobre, skúsime ešte. Nachádzam sa v ekocentre, čo je srdcom... Vzdelávacom ekocentre, ktoré je v srdci Lazov na Zaježovej. Poď, pohoda. Nachádzam sa vo vzdelávacom centre, čo je srdcom Lazov Zaježova. Ale dobre ideš, dobre, takže... Nachádzam sa vo vzdelávacom ekocentre, čo je srdcom Lazov Zaježova. Výborne, a rozmýšľam, no škoda, že to seka, lebo sme to mohli urobiť takto. Tak ešte raz, počkať. Teraz. Nachádzam sa vo vzdelávacom ekocentre, čo je srdcom Lazov Zaježova. Vynikajúco, vynikajúco.